Saxofón ľudia, vítajte pri prvom parte našej novej série z hry Cry of Fear. Vôbec neviem, o čo sa v tej hre jedná. Viem, že je to nejaká hororovka a viem, že to chcem pre vás natočiť a viem, že to je s facecamom. Viem toho veľa, ale poďme sa do toho pustiť. Medium. Tak si dáme a uvidíme, čo to bude. Felt alone. My whole life. For as long as I can remember. I don't know if I like it or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. Feeling shit and bitter and angry all the time just eats away at you. Thank you.
No takže vyzerá, že už začínáme hrát, troška je obraz taký zhrnutý, rozmazaný, to sa hádam napraví. Aha, dobre, len tlačítkom robíme fotky. Zatiaľ vyzerá to tak, že máme fotoaparát, neviem či sa nám nejako míňa, či máme nejakú baterku alebo čo. A, o, oh, Coca-Cola. Coca. Počkať. Loka, Coca-Loka tam je? Asi hej. Alebo Coca-Cola predsa. O, ja to chcem vidieť. Tak nič. Naše boty, neviem či sme u mňa doma. Ak je, tak to má trošku tmavú izbu. Inak webka bude čierno-biela, aby to malo takú lepšiu atmosféru. Momentálne je vonka deň, ale budem to točiť aj v noci. Neviem na ako dlho je vôbec tá hra, hej. Takže tu ide o to, neviem čo dohráme dneska na prvom parte. Ale to pochybujem, nemá moc času, takže si spravíme nejaký ten rýchly vod a pôjdeme ďalej. No. Dobre, tie XK. I hate you, super. A to sme sa ešte nespoznali, ja už ma nenávidím. Aha, takže tie XK na tie budeme vlastne iba klikať, len tlačítko myši a nám sa to otvorí. To budú asi dvere všetko. Mŕtvolka. Nič. Dvere. Hej, bolo tu ešte jedno XK. Alebo sa mi to zdalo. Dobre. Dvere. Žiadne XK iné tu nie je, tu na hore. Nothing. Aha. Dobre. Akože ono to je deň a ja som dosť posratý, akože úplne vážne. A ja sa dosť bojím, čo trochu sa normálne zohyňame, áno. A ja dosť nemám rád hororové hry, ako mám ich rád, ale určite nehrávam ich, okrem toho, že by som ich nenatáčal. Do pi. Dobre. I can't, super. Dvere, bomba. Super, prišera. No, zasvietla. Bože, takéto dlhé chodby zbytočne. Našu vúb. Ohrová. Pardon, ja nesom vulgárny človek. Á, tam sme mali na chvíľku život a staminu asi. V ľavom dolnom rohu. Inak na... No na takúto ukážku teraz to asi nebudem nechávať, ale inak na normálne ukážky, ako bola tá prvá, tak tam tú webku sa budem snažiť dať preč, ak sa mi to podarí, ja myslím, že hej. Takže vyzerá to, že my sme hlavná postava, to dáva zmysel a voláme sa Simon. A máme mobil. Pecku. Ale nemáme kredit, takže nemôžeme nikomu zavolať. A máme malú baterky, či čo tam pravilo, alebo že, neviem, nevšimol som si to iba, že máme phone credit. Takže máme staminu, ktorá sa má shiftom míňa. Inak ja som toto už raz natáčal, lenže dostal som sa ani nie potiaľ, kde sme mali ten prvý scare, jump scare. A dostal som sa po ešte ani to nie, lebo strašne dropy FPS a neviete ako to sekal, v kuse to padol. Nakoniec som zistil, že to bolo tým, že som mal málo pamäte na SSD disku, tak som to všetko drobol do D-čka a tam mám terabajt pamäte pomaly voľnej. Dobre, takže mám mobil. Equip, super. Where are you? Come home as soon as possible, it's getting dark. G? To je G-čko asi, hej. Aha, ľavým svietím je paradáňa. Môžeme si zobrať aj ten nôž? Ale... Čím teraz? Zajímavé, máme podsvietenie. Neviem, či nám to z nosných dierok sičí. Akože je to svetlo. Je to možné. Inak ďakujem za veľmi pekné ohlasy z videa Karaoke Party. Isto budú v ďalšej party, hej. Dobre, tam bol človek. Hold shift print. Aha, dobre, bla bla bla. Combine. Combine, aha, to nemôžem takto equip. Dual wield. Paráda. A ešte mám baterku. Míňa sa nám to, či nie? Neviem, pre istotu zatiaľ vypnem do pomeň 2. Môžem mať len takto, pretože si opravím tlačítko, mohli meniť. Paráda. Find a code to padlock. Musím nájsť kód do toho. Do tej zámky, padlock je zámka. Ečko. Tak dobre vedieť.
Cez tyto dvere jsme se dostali někde a jdeme ďalej. The door won't hatch, the door won't batch. Aha, batch, že tam bylo hatch. Jaké to by nedávalo zmysel, ale nevadí. O, dobré, to Max asi nedostal. OK. Nemám rád horové hry, nemal jsem to natáčet. To je deň iba, chápete? Vlastně, jakou já mám gamu nastavenou. No a nejdem radši do options, lebo to sa niečo posere, hej. Tam se sa vypne hra alebo niečo. Poznám tieto hry. Ale na budúcej pár takhle tak já mám moc vysokajú. Tak ju toto normálne slomím troška. Ale nevím, ako to bude na YouTube, asi by som to radšej nechal takto. Ak som to už predtým nastával, nespomínam si. O, zemiak. Asi ťažko. Škoda. Dobre. Zaklopeme. Nevím, asi nie. Nemůžeme vylézt po rýmse? Nie, nevadí. Nevím. To aj vydržíme poměrně dlho. A doplňa se to poměrně dlho. Typujem. Alebo aspoň vyzerá to tak, takže nevím, či neskôrši budou asi fázy hry nějaké upgrady, ale úplně pochybujem. Si až moc veľa dali záležať. No ale tak uvidíme, môžeme sa brániť nožom a máme mobil. Kde baterka vyzerá, že sa nemíňa, takže paráda, taký mobil by som chcel. Momentálne na mňa jeden svieti, kebyže náhodou je aj takto tmavé moc. Akože jeden, môj mobil na mňa svieti, nie jeden. Halloween vyzerá, že je. Prázdny dom. To sú hodiny, počujem. Akože dobre, počujem hodiny búchať, akože toto, ale tam také tikanie, ako keď ručička sa hýbe, viete, keď noci spíte, napríklad na gauči s kamošom, s kamoškou. If you know what I mean. list. Leather half is? Fú, leather half. Aha, 45. To je ulica, alebo niečo také? Erčiv, leather half, 45. Nemám leather, koža myslím. A half, to nevím. Rose, red. Roses, redit? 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 A rose, redit? Nevíme, uvidíme. Alebo, no nie, to nebude kód. Ale ten 45 by sme mohli skúsiť do tej zámky obchať. Naťukať, natočiť. No a o tých hodinách, tak vlastne keď som takedy akože kamoš pri mňa spíme na gauči, hej, že vlastne nemám dve postele v izbe, mám jednu, tak no, počujem také hodiny proste, máme v kuchyni proste a to tak tiká, no neviem či mám ísť naspäť, ale asi radšej sa vrátim tady auto a prešprintujem to, dúfam, že nerobím chybu. Já jsem vlastně přišel tady auto však. Už jsem to... Hej, tady auto jsem přišel. Prejistu tu baterku vypněme a... No tak. Vlastně ještě táto ulice tu byla, aj keď netuším na čo. Tu hore se nedá jíst. A další papír? Nie. Bač, aha. Počkať. Shutter's close, I won't bač. Tak nič. Neme tu, a tu vľavo bolo ešte vlaké dvere. Tak nič. Takže vlastne sme... No asi toľko. 4... 5... 3... 6... Nie. Tak někde musíme se vrátit. Tam někde musí být ten kód, nevím. Pridala se nám nějaký ten rose, blablabla. Kde jsem, tu jsem. Trošku senzitivitu si budem asi... Dobré. Nevím, či nedokáže běžet po schodoch, rychlo. Ale to má zva... A
Ale dobré, že nám nemíná staminu toto. Zahánanie sa s nožom. To by nebolo pekné, jak sa hovorí. Alebo že by som ešte nejaký papier tu nohu nechal. Nevyzerá. To by som si všimol, oni sú také čerstvé, či také čisté, také žalivo biele tie papieriky, takže to si nemôžeš spomíliť s ničím, kámo. Niekde tu nohu bude ten kód, len ja som slepý dement a vy ste ho už to... Zás počujete to? Neviem, ako to mám osvetlené. Alebo ako sú budú tie zvuky z hry, ale... Á, ja som dement, ja som neskúšal Ečko stlačiť. Ale nie, v tomto dome bude zmrzko. Dobre, poháre sa nedajú rozbiť. Ale to nie je dom, to je nejaký bar alebo niečo také. Á, počítač. Username. Majdo. Veď... Isto to je dobré, username. Tak ja neviem, Majdo 8 niekde používam a password. Majdo je veľký. Veľký. Nie, Majdo má veľký počet sabov. A logon, no cape.com. Nie. Nebudú to tieto? Tamto. Jak to bolo? Potrebujem tab, kámo, potrebujem tab, back, xcom, aha, 14, dobre, 14, dobre. No, tab, north, row, roses, u nás to napíšem, lebo ja som dement, pardon, že takto zdržujem. Ešte, že tu mám tento papier. Dobrý, dobrý. Dobrý papier. R, O, S, S, A, R, E, R, E, D. Roses are red. Roses are red. A ešte jedna poznámka tu bola. Lederhof 45. Lederhof. 2 F, áno. 4, 5. Neviem, čo bude meno, ale skúsime meno. Skúsime dať, ak by to bolo ono, tak skúsime dať do pekla, ja som dal ten papier. Skúsime dať to meno Roses a RRD. A heslo Lederhof 4, 5. A skúsime to vymeniť, len pre istotu. Lederhof 4, 5. Roses do P tvorá Roses RRD. Ha! 2, 6. Niekto sem vošiel, why the fuck? No, please. 2, 6, 3, 5. David žil. Á, mikrofón. Kurník šopa. Som zákl, že niekto za mnou, keď ste sa tak na mňa kúkali všetci. Aho! Nie. Čo sa po mne kúkáš, ty šeredná kapuca hnusná? Deravá hlava. Nemám ťa rád. Strašíš ľudí, ty dement. Isto si sa kúkal, že som to našiel, čo? Lebo ty si to nepochopil, také značky. Idiota, teraz utekať a stane sa, že po ceste už 6 krát ešte uvidím a 6 krát sa doserem. 3 krát sa mi nestamina. Bože, teraz som sa dotkol perami mikrofóna, neviem. Neviem, čo sa mi snaží naznačiť ten mikrofón, ale... Ja ťa mám rád. Trust Stars, zalzi. Už ho mám za rok asi. Ale je kvalitný podľa mňa celkom. Za tú cenu. Celých 20 som platil, 17 či koľko aj s poštovným. A to poštovné je najdrahšia vec na zel, by som povedal. Ale tak závisí to od toho, čo si už kupujete, hej. Niečo také malé, že skupujete klávesnicu a poštovné polovica ceny z klávesnici, alebo či skupujete, ja neviem, procesor a počítač celý nový a tie poštovné tých 20 eur tam už nie spraví. Mhm, super. 2 do pi tvora 6 3 5. Easy.
Tak sa tam ideme pozrieť. Aha. You get path up to try. If you press 1, you will equip the weapon in the first quick slot. Okay. Stlačím jednotku dvojku, hej, ten zvuk. Tu nak bliká lampa. Tam, kde bliká lampa, Majdo nejde, alebo ide. Fú, teda ten mobil sa mi tu už hodí. Keď sa tak na to kúkám, no bez tej lampy hovno vidím. No vyzerá to, že si prvý pár dokončíme. Nechcem zbytočne robiť dlhé tie party, aby sa to rýchlo vyrenderovalo, aby sa to rýchlo uploadlo. A na budúce budem pokračovať tu, lebo tam by sa nám určite nejaký save spravil, alebo si to saveujeme sami. Vyzerá, že sa robia samé savey. To dúfam. Dobre, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám video nepáčilo, ja to ukončím radšej očným pohľad, očným kontaktom. Hej. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Ak nie, tak dislike. Nie, to nejdem hovoriť už. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Ak sa vám video nepáčilo, tak napíšte prečo. A ak si nechcete nechať už ďalšie videa z Cry of Fear a vidieť, ako sa zaserem v priamom prenose, tak dajte odber. Ďakujem za zhliadnutie a zatiaľ čaute.